Ak mi to dneska odsúhlasíte, ja na budúci rok do 15. júna dokážem vybudovať tobogán. Toto urobíme, ale zaplatíme len mizerné percento. To znamená z tých 800, ja si buknem teraz na brúko 180, 160, 180 tisíc eur. Primátor tvrdí, že ak mu mestské zastupiteľstvo odsúhlasí výstavbu tobogánu, tento bude hotový najneskôr 15.6.2018. Mestské zastupiteľstvo tobogán odsúhlasilo, ale tobogán nestojí dodnes. Primátorom deklarovaná suma za tobogán v októbri 2017 bola 160 až 180 tisíc eur. Ja sa mám zajtrajšieho dňa stretnúť jednak s projektantom, ako aj s dodavateľom, zajtra o 10. hodine, ktorý má chuť a záujem. S radosťou ho príjmem. Zajtra o 10. bude tam projektant mojej kancelárie plus teda dodavateľ. Je to turecko-maďarsko-slovenská firma, čo sa týka tohto tobogánu. Rozdelili sme to tak, že pripravujeme projektovú dokumentáciu na tobogán a projektovú dokumentáciu na bazén s voľnobytím. Zajtra budeme tam sedieť, pani Muráriková, vedenie plus, ktorý poslanec má záujem o 10. bude srdečne vítaný. Dohodneme sa na všetkom, za to neviem vám presne povedať, koľko bude investícia na tobogán. Za to som dal v podstate do tých 300 tisíc eur. Primátorom deklarovaná suma za tobogán v januári 2018 bola 250 až 300 tisíc eur. Cenu za tobogán si určuje dodavateľ svojvoľne? Nemala byť na tobogán vypísaná verejná obchodná súťaž? V rozpočte mesta Rimavskej Sobote, to mám klavský prehlásom, nebudem požadovať od vás ani cent. Primátorom deklarovaná maximálna suma za tobogán je vo výsledku vyššia o 140 tisíc eur a bude si ju nárokovať z rozpočtu. Ak vy nedáte 50 tisíc eur na dobudovanie dopadového bazénu a vybudovanie komplet tohoto areálu, tohoto bloku, sumu potrebnú na dobudovanie tobogánového komplexu sme zisťovali veľmi pracne, keďže výstavba tohto objektu je od začiatku záhadná. Zazmluvnená je cena výstavby včetne dopadového bazénu, ale keď sa nám podarilo dostať k dodatkom zmluvy, z nich vyplynulo, že stavebnú časť dodavateľia nekryjú, aj keď sa to v zmluvných požiadavkách neuvádza. Otázka je, prečo primátor operuje so sumou 300 tisíc eur za tobogán, keď najneskôr v marci 2018 vedel, že tobogán bude stáť 440 tisíc eur. Prečo teraz žiada na dobudovanie tobogánu iba 50 tisíc eur, keď vie, že bude potrebovať viac ako 90 tisíc eur na jeho dobudovanie? Nie je to preto, že primátor už vie, že tobogán dostávať v termíne do 15.6.2019 je technologicky skoro nemožné? dámy a páni, stane sa to, že ja nebudem mať iné východisko kvôli tomu, aby som zabezpečil letnú turistickú sezónu, že teda toto všetko, čo je tam, čo vidíte na záberoch, my to musíme všetko odvoziť do kasárny. Pán Bartol dostane úlohu a tie jamy, ktoré sú vykopané, dopadový bazén plus jamy na oceľové konštrukcie, ja to musím zasepať a v podstate zasiať trávu. Prečo technické služby mesta pri materiáloch predkladaných na Mestskú radu uvádzajú, že sa neplánuje žiadna nová atrakcia na Kurinci? Nebude to preto, že technické služby mesta majú vykonávať nezazmluvnené stavebné práce a už teraz vedia, že nie je možné tieto práce zrealizovať do 15. júna 2019. Vývoj ceny tobogánu na Kurinci podľa primátora. Október 2017, suma 160 až 180 tisíc eur, termín dokončenia 15. júna 2018. Január 2018, suma 250 až 300 tisíc eur, termín dokončenia 15. júna 2018. Január 2019, suma 370 tisíc eur, termín dokončenia 15. júna 2019. Realita, ktorá vychádza z projektu z 30.3.2018. Projekt, suma 9 000 eur. Dátum podpísania zmluvy 21. marca 2018. Oceľová konštrukcia 138 073 eur aj 20 centov. Dátum podpísania zmluvy 1.8.2018. Šmíkačka bazén technológia. Suma 179 685 eur 57 centov, dátum podpísania zmluvy 14.9.2018. Ostatné práce a prípojky, suma
113 204 eur aj 4 centy. Spolu za tobogán 439 963 eur. My, poslanci Odvážme sa zrýchliť, sa k veciam staviame vždy proaktívne a hľadáme cesty, ako ich dotiahnuť do zdarného konca. Preto sme sa rozhodli vyriešiť túto situáciu tak, aby sme tobogán dokázali dostávať čo v najkratšom čase aj napriek zámerným skresľovaniam faktov zo strany primátora, ktoré doteraz viedli iba k oddeľovaniu výstavby tobogána. Tobogán mal byť pôvodne postavený najskôr 15. júna 2018, potom do konca novembra 2018 a aktuálne konanie primátora smeruje k tomu, že tobogán nebude za žiadnych okolností postavený ani do začiatku sezóny 2019. Na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva predložíme pozmeňovací návrh rozpočtu, ktorý zaviaže primátora zobrať na zvyšnú sumu, ktorá je definovaná v rozpočte, úver. To je cirka 113 000 eur mínus práce vykonané minulý rok, čiže na sumu skoro 100 000 eur. Tak, aby na výstavbu tobogánového komplexu boli zabezpečené všetky financie. Mrzí nás, že primátor svojim nezodpovedným prístupom v minulosti oddialil stavbu takéto atraktívnej atrakcie a preto sme našli jedinú schodnú cestu, ako sa k tobogánu prepracovať. Stanoviská primátora, že my poslanci sme zodpovední za to, že tobogán nebude postavený do 15. júna 2019, sú zmätočné a nezakladajú sa na pravde, keďže termín dostavby tobogánu bol 15. júna 2018. Vtedy sme my ešte ani neboli vo funkcii a primátor dodnes nevysvetlil, prečo sa výstavba zabrzdila, keďže mal na výstavbu všetky financie, ako aj podporu vtedajšieho zastupiteľstva. Že by preto, lebo doteraz zavádzal o cene tobogánu? Alebo preto, že nepostupoval pri obstarávaní stavby v súlade so zákonom a stavbu rozbil na menšie zákazky, aby sa vyhol verejnému obstarávaniu? Alebo preto, že stavebnú časť nemal a dodnes nemá vôbec zazmluvnenú, aby sa neprevalilo, koľko bude naozaj tobogán stáť? Otázky nám zrejme primátor nezodpovie, ale výsledok je ten, že tobogán dodnes nestojí a to si Soboťania nezaslúžia. Pani Muráriková, informujte pánov poslancov, ako je to s týmito verejnými obchodnými súťažami, čo sa týka oceľovej konštrukcie plus technológie a plastov. Čiže na oceľovú konštrukciu bola samostatná verejná obchodná súťaž v cene 138 073 eur. Uhradené z tejto sumy máme 124 265,88 eur. Čo sa týka plastovej časti tobogánu a technológie, ktorá vlastne súvisí aj s prípravou bazéna, pretože tie technologické časti musia byť v dopadovom bazéne, tu bola suma 179 685,57 eur, uhradené je 35 937,11. Všetky tieto časti sú už vyrobené, čiže obidvaja dodávateľia čakajú len na pokyn, aby mohli začať s inštaláciou, ale mesto musí tak či tak urobiť výkopové práce na dopadový bazén a vlastne všetky tie kanalizačné prípojky, ktoré sú súčasťou projektu. Dobre, máme na to finančné prostriedky? Momentálne v rozpočte sú finančné prostriedky len na vykrytie zazmluvnených finančných prostriedkov, čiže na samotné práce obslužné, ktoré sú betónové práce a bazén. Takže, dámy a páni, počuli ste, nemáme finančné prostriedky, to znamená, nemáme iné východisko. Ak neodsúhlasíte na dopadový bazén plus ďalšie práce, my túto technológiu oceľovej konštrukcie musíme uložiť do kasárny. Primátor vyzval pani Murárikovú, aby informovala o verejných obchodných súťažiach. Otázka je, mohli prebiehať súťaže, keď primátora informoval dodávateľ o tom, koľko bude stáť tobogán ešte predtým, ako požiadal zastupiteľstvo o schválenie dodávateľom určenej sumy? Je to veľmi zaujímavý aspekt výberového konania. Vedúca oddelenia rozvoja mesta tvrdí, že financie na doplatenie zmluvy sú v rozpočte zachované. Žiaľ zatají, že súčasťou zmluvy je aj dopadový bazén a spomína akési betonárske práce, na ktoré ale neexistuje zmluva. Vystáva otázka, prečo na spomínané práce neexistuje zmluva? Pán primátor, dovolím si vám pripomenúť len jednu zmluvu, ktorá je zverejnená na stránke mesta a je podpísaná, je platná. Je to zmluva so spoločnosťou LM Trade Sereď, ktorá bola vysúťažená a vyhrala dodávku prác. Technológie. Nielen technológie. Bod 4. Miesto, čas a spôsob plnenia. Odsek 4.1.3. Dodávka a montáž bazén plus strojno-technologická časť bazénu plus bazénová fólia plus
technológia bazénu, strojovne, rozvody bazénové vody, elektroinštalácie. Na základe prečítaného predmetu zmluvy je jasné, že sme všetky financie na tobogánový komplex sčítanie dopadového bazéna zanechali v rozpočte. Prečo vlastne predkladal tento materiál, prečo som to nenechal na marec? Kolegyne, kolegovia, pokiaľ to necháme na marec, tak mám taký pocit, že zrejme ujde nám lehota a tento rok sa na tom tobogáne na Kurinci šmýkať nebudeme. Podľa vyjadrenia primátora tobogán mal byť hotový 15. júna 2018. Čo sa nestalo? Na Kurinci visí oznámenie o výstavbe tobogánu, ktorá mala prebiehať v mesiacoch september až november roku 2018. Prečo dodnes tobogán nestojí? Kto ohrozuje sezónu 2019 na Kurinci? My sme za rok 2018 získali do plusu 115 000 eur čistého zisku. Zisk Kurinca podľa vyjadrenia primátora je 115 000 eur. Náklady na Kurinec však účelovo neobsahujú viaceré nákladové položky, ako sú napríklad prevádzka vláčika, kosenie, náklady na zamestnancov nie sú uvádzané v plnej výške a mnohé ďalšie. Primátor tvrdí, že Kurinec je náš priemyselný park, lebo zamestnáva 60 ľudí. No náklady na výplaty sú v rozpočte iba 57 252 eur. Čo by znamenalo, že by zamestnanci mali hrubú mzdu 318 eur mesačne. Ak by sa k nákladom na prevádzku Kurinca započítali všetky náklady spojené s jeho prevádzkou, Kurinec by zrejme bol v strate. A nebudeme mať tržbu 240 000 eur, budeme mať 260, 280, možno 300 000 eur. Je nereálne, aby sa tržba vyšpahala až na 300 000 eur. Pretože kapacita Kurinca sa prevádzkou tobogánu nezvýši. Finančný výnos klesne, pretože náklady na úver za tobogán, prevádzkové náklady na údržbu a prevádzku je potrebné od tržby odpočítať. Ale je otázne, či vláčik patrí do nákladov na Kurinec alebo nepatrí. Vláčik je súčasťou služieb Kurinca a takto má byť aj nákladovou položkou Kurinca. Aktuálne je vláčik v nákladovej položke mechanického čistenia mesta, kam nepatrí. Zámerné neúčtovanie nákladových položiek, ktoré sú súčasťou prevádzky Kurinca, vytvára mylný dojem ziskovosti tohto zariadenia a zároveň skresľuje náklady na činnosť, ktoré mesto a technické služby mesta musia vykonávať pre obyvateľov. Od 15.6. my uzatvárame krytú plaváreň, či od 15.6. do konca augusta, kde počítať tie náklady na tých plavčíkov a na tých zamestnancov. Je ich asi myslím 8. Na Kurinci pracuje 20 pracovníkov, ktorí sú účtovaní na stredisko plaváreň a zimný štadión. Výplaty zamestnancov technických služieb mesta patria na Kurinec, veď tam pracujú. Náklady na pracovníkov plavárne a zimného štadióna, ktorí v lete pracujú na Kurinci, sú skoro 60 000 eur. Tento náklad zámerne nie je zohľadnený v nákladoch na prevádzku Kurinca, aby sa umelo znížili náklady na jeho prevádzku a umelo vytváral dojem ziskovosti tohto zariadenia. Ako chlapi musíme jednu čerpadlo v každom prípade do rezervy. Teraz ide o to, dáme to zase do rozpočtu na tento rok. Samozrejme, že takéto čerpadlo musí ísť do rozpočtu a má byť zaradené do nákladov, čo nie je. Otázka znie, koľko prevádzkových nákladov spojených s prevádzkou Kurinca nie je evidovaných na stredisko Kurinec. Takto sa naozaj ľahko dosahuje zisk, keď prevádzkové náklady pripíšeme na iné strediská. Ja môžem mať problém, nielen ja, všetci môžeme mať problém s tým, že v rámci mesta Rimavskej Soboty hygiena mi povie, no moment, pán primátor, ale my nesúhlasíme na 3000 ľudí, pretože nemáte na to sociálne zariadenia. Hygiena povolila 2000 ľudí pre umelé kúpalisko a 1500 ľudí pre prírodné kúpalisko. Hygienické zariadenia plne pokrývajú povolenú kapacitu návštevníkov. Zvýšiť kapacitu Kurinca sa dá iba dobudovaním ďalších umelých vodných plôch. Dopadový bazén sa do zvyšovania kapacity nepočíta.